Je tu opäť marec, kedy väčšina stredoškolákov uvažuje nad možnosťou poslať si prihlášku na vysokú školu. Čas rýchlo beží a čo nevidieť, vyprší termín podania prihlášok, ktorý má väčšina škôl do konca marca. Preto sme sa vybrali do ulic mesta Žiliny a pýtali sme sa študentov, podľa akých kritérií sa rozhodujú pri výbere vysokej školy a či sa na ňu vôbec chystajú. Chystám sa na vysokú školu, že zistujem, že či tá škola má akreditáciu. Tak chystám sa na školu tu v Žiline, Žilinská univerzita. Rozhodovala som sa z tých kritérií, že aké je uplatnenie zo školy, aké sú poplatky za prijímačky. Zašli sme aj za študijnou referentkou Žilinskej univerzity Zuzanou Gerlíciovou. Zaujímalo nás, či ich oslovujú budúci študenti ohľadom rôznych informácií o škole. Takže uchádzači o štúdium na vysokej škole sa veľmi zriedka pýtajú otázky súvisiace so štúdiom. Väčšinou ich zaujíma, čo treba priložiť ako prílohu k prihláške na vysokoškolské štúdium. Slovo akreditácia pre nich neznamená takmer nič, absolútne nemajú poňatie, ani ktorý študijný program dokonca idú študovať. Pre katedru mediamatiky a kultúrneho dedičstva Zona